Zdravím všetkých. Práve som na ceste na prvý deň do novej roboty. Bola to taká zhoda náhod. Volal mi jeden pán z agentúry, kde som sa hlásil. Bola to teda agentúra Randstad. Pán sa ma pýtal teda, či mám auto, či som zdravý a tak ďalej. Hovoril mi, že potrebujú pracovníka do jednej pekárne. Vlastne je to veľká fabrika na pečivo od Koopu. Volal mi teda tento pán, všetko sa ma pýtal, ako po nemecky sme sa bavili a vraví mi potom, že OK, že sie kommen aus der Slowakei. Povedal, že ich bin auch aus Slowakei, takže môžeme aj po slovensky sa baviť. A hovorím, že to nemyslíte vážne, že to si srandu zo mňa robíte, takže slovačisko. Poradil mi všetko, čo bolo treba, no hovoril som mu, že nie je toto akože úplne pre mňa nejaká Lebensmittel firma, teda akože potravinárska výroba, že celý život som robil v priemysle a chcel by som aj robiť v priemysle ďalej. Tak mi ako prislúbil, že dobré, že oni v podstate, ak budú som spokojní, mi budú hľadať dačo ďalej a tým, že už oni mi budú vedieť napísať nejaké odporúčanie, že som spoľahlivý jedno s druhým, tak mi vedia potom vybaviť aj niečo, čo by sa mi viac páčilo. A ja som povedal, že jasné, je mi to jasné proste, že si nemôžem teraz moc vyberať. A v podstate mám teraz 90-dňové povolenie, teda iba tú registráciu. A vyzerá to tak, že 3 mesiace budem pracovať v tom Koope, no práve tam idem teraz prvý deň. Tak čakám, rátam s tým, že to bude otročina, ale snáď to nejak zvládnem, takže mi držte palce. Práve som tu zaparkoval. Snáď som nikomu neobsadil miesto, veľa ich je tu rezervovaných, ale som tu o 15 minút skôr, aj 16. To tu asi nepoznajú, neviem prečo sa hovorí, že si presný jak švajčiarske hodinky, keď tu každý má na všetko čas. A z ríša chlpy tu lietajú, ale som v čiernom zase ako vždy. Ideme na to, no. Neteším sa, ale teším sa, že mám robotu. Takže máme tu druhý deň, som zase na ceste do práce. A ako som čakal, je to otročina. Ale nič ťažké sa tam nerobí. To iba proste veľa pohybu a čo som posledných... Koľko? No od mája. Dobrých, 4 mesiace. Ozaj 4 mesiace sedím na ryti. Takže jasné, že som zničený po prvom dni aktívneho pohybu, ale je to v pohode, no uvidíme, jak tam vydržím. Takže druhý deň idem. Sme tu zase, pred nami ďalší týždeň. Za víkend sa mi ani nestihli dať nohy dokopy, stále ma päty bolia. Akože okrem toho, že človek musí byť ozaj celých 8 a aj niečo hodiny na nohách, to nie je až taká zlá robota, no nejak to zvládnem. A máme tu ďalší týždeň, no. No čaute, tak sa vám hlásim s updateom. Takže mám prvý mesiac za sebou práce. Po prvom mesiaci som totálne zničený. Všetko ma bolí, nohy, chrbát, totálne všetko. A idem vám spraviť také menšie zhrnutie, že koľko to celé trvalo. Oj Gabi, budúci týždeň to budú 3 mesiace, čo sme na ceste, čo bývame v tomto karavane. Ja si ešte spíšem nejaké veci a spolu s Vladkou natočíme nejaké zhrnutie, že čo všetko nám chýba, čo sme mysleli, že bude inak a tak ďalej. Inak akože zvládame to úplne v pohode. Už som tu ozaj jak doma, niekedy si aj neuvedujem, že sme v karavane, dokým netreba ísť vyniesť odpad alebo napustiť vodu alebo niečo. Čiže úplne plnohodnotné bývanie 3 mesiace, tak som si zvykol, že dnes, keď točím toto video, máme 21.9. V podstate 25.6. sme vyrazili na cesty a prišli sme do Švajčiarska 5.7.
Chvíľu sme sa tu ubytovávali, teda akože usádzali, boli sme obidvaja chorí, takže sme sa dávali pomaly dokopy. A 7., čiže 5 dní po príchode som navštívil prvú agentúru. Ešte vtedy som bol taký naivný, že som si hovoril, že prídem iba do jednej agentúry a budem proste iba v jednej agentúre čakať, kým vybavia prácu. Som ešte netušil, čo všetko bude nasledovať, takže prvá vec, čo sa stala, bolo, že som si vyhľadal teda agentúry personálne, teda to temporary bureau, keďže pre mňa ako cudzinca bez pobytu tu nájsť prácu sa nedá, čiže taký vstup do tohto pracovného sveta je nájsť si temporary bureau, čiže pracovnú agentúru, ktorá vás, doteraz tu bolo ticho, teraz tu chodia vrtuľníky, čopere, neviem čo všetko ešte. Takže pre mňa ako vstup do tohto pracovného sveta je nájsť si agentúru, ktorá vás v podstate bez povolenia zamestná na také dočasné povolenie na 3 mesiace. Človek tu môže byť 3 mesiace bez toho, aby sa tu prihlásoval na adresu a aby musel ísť na úrady. V podstate všetko za vás vybaví ten váš Arbeitsgeber, čiže ten váš poskytovateľ práce. Čiže oni nie sú ako keby môj zamestnávateľ, ale sú môj poskytovateľ práce. Čiže vyhľadal som si agentúry, pozrel som si tie s najlepšími recenziami, našiel som si asi 3 a sadol som do auta, išiel som v poslednom videu, to je vidno. V prvej agentúre som nepochodil vôbec. Zazvonil som, prišiel som dnu, vravím, dobrý deň, som nový vo Švajčiarsku, hľadám si tú prácu, či som na správnom mieste. Oni, že áno, jasné, ale že či som akože v niečom vyučený a tak, a povedali mi, že oni v podstate takto cudzincom tieto temporary joby neposkytujú a že mám ísť, proste sama mi poradila Adecco alebo Work24 alebo iné tieto temporary ako pracovné agentúry. Takže som stade odišiel, ani 5 minút som sa nezdržal. Dala mi vizitku, že mám keď tak poslať podklady a oni sa akože uvidia, čo vedia pre mňa spraviť. Sadol som do auta, išiel som do centra, išiel som do Adecca, takisto v poslednom videu vidieť, že som ani nie 2 minútach odchádzal z Adecca s tým, že takisto sa ma spýtali, či mám nejaký Ausbildung, čo je nejaké švajčiarske vzdelanie. Povedal som, že nie. Oni povedali, že oni poskytujú iba so švajčiarskym vzdelaním ľuďom prácu, čo je divné, lebo Adecco je v podstate úplne medzinárodná proste spoločnosť. Dali mi takisto iba na recepcii rovno, za minútu to bolo vybavené, dali mi vizitku s tým, že mám teda poslať do inej pobočky Adecca svoj ako životopis a svoje podklady a oni sa mi ozvú, hej. Takže hovorím, tam sa tiež so mnou nikto nebavil. No, takže z Adecca som tiež prišiel ani nie po 2 minútach s týmto výsledkom. Hovorím si, idem ešte do 3. agentúry, ak sa tam nebude so mnou nikto baviť, tak už ho sa idem posielať. Išiel som do 3. agentúry, čo bola tá Work24. Prišiel som tam, chalapík na recepcii to isté mi povedal, tu máte stránku, tu sú ponuky, keď chcete, tam sa uchádzajte a my sa vám keď tak ozveme. Hovorím, že dobre teda. A potom povedal, že keď už ste tu, máte životopis so sebou, hovorím, mám vytlačený. Že keď už ste tu, že ja to idem dať kolegovi, že možno sa vám na to pozrie. Išiel to dať kolegovi, vtedy si ma zavolal, sadli sme si asi necelú hodinku, sme sa rozprávali s tým, čo som robil, kde som robil, ako som robil, mal som v podstate certifikáty slovenské ešte. Tam to vyzeralo celkom akože v pohode. Stade som odišiel teda natešený, že to akože vyzerá dosť dobre, že mi niečo zoženú a išiel som stade domov, hej, ďalej som sa neuchádzal. Alebo myslím, že som si posielal ešte nejaké beverbungy, ale neviem. Takže toto bolo 10.7., 5 dní po príchode. Povedali mi, daj nám 2 dní, my sa ti ozveme. Hovorím, dobre. Prešiel vlastne vtedy štvrtok, v piatok, ozvali sa mi v pondelok, mi volali s tým, že teda mali by pre mňa prácu na tej, čo som spomínal aj v predošlom videu na laserovej rezačke, či viem akože pracovať s CNCčkom a tak. Hovorím, že nemám s tým skúsenosť, ale robil som proste s CMM strojmi, čo je to isté, súradnicový systém, takisto, jak viete, sa teraz 3D tlači venujem, čo je v podstate to isté. Je to všetko proste súradnicové stroje, iba s inou hlavou. Hovorili, dobre, posunieme do tej firmy akože tvoj profil a tak ďalej. Pravím, dobre.
Potom ešte dvakrát volali s tým, teda či mám s tým skúsenosť a tak. Ja som každému vravel, že nie, nemám, ale mám s inými vecami skúsenosť a proste nie je to pre mňa nič nové, hej. To mi povedal chlapík, že dobre, ale že on musí povedať, že mám, inak že sa mi neozvú a tak hovorím, dobre, povedzte, že mám, dám si ten jeden probeták, hej, čo tu je vlastne taký skúšobný deň, neplatený. A potom sa uvidí, hej, nemôžem nič stratiť tým. Odvtedy sa mi z tej agentúry neozval nikto. Vtedy som bol ešte totálne naivný, myslel som si, že proste si nájdem prácu, lebo ja som v Nemecku našiel prácu tak, že som si poslal prázdny mail so životopisom do Rewe. Na druhý deň mi prišla odpoveď s dátumom pohovoru. Ja som im písal, že dobre, ja som ešte na Slovensku, ale ako viem prísť. Prišiel som na pohovor, no zo Slovenska som išiel 6 hodín na pohovor a v momente som mal prácu, hej, od ďalšieho dňa som nastupoval. Takže tak, no. Toto bolo teda 15.7., 5 dní na to zase, ako som bol v tých agentúrach, mi volali s týmto, odvtedy sa mi nikto neozval. 24.7., čo je zase skoro 10 dní na to, mi volali z ďalšej agentúry, keďže ja už som stratil nervy, ja už som si posielal toľko, ja vám tu ešte potom pozriem, zrátam, koľko odmietavých odpovedí mi prišlo, ale prisahám, že ja som uchádzaní, teda tých Bewerbungov poslal stovky, ja neviem či 100 alebo 200, ja som ich proste poslal stovky. A teda 24.7. mi volali z agentúry Das Team, kde bol doteraz aj môj kamarát jeden, bolo to tam v pohode, s tým, že som sa uchádzal akože do výroby, či chcem ísť do výroby, povedal mi plat, povedal mi, že či môžem ísť zajtra na probetak. Hovorím, že jasne môžem, nakoniec som išiel až pozajtra na probetak a to mohla byť vlastne moja prvá práca v tej mliekárni, ktorú som odmietol, lebo po jednom dni som stade ušiel, bolo to proste, nebola to pekná firma, no. Je to tak, no, tu tí temporéri, tí dočasní pracovníci sú takí, hej, poď sem. Tam to proste bolo celé také depresívne, tmavé, všade iba zápach teplého mlieka, robota veľmi ťažká a v podstate nemohol som mať jasné žiadne hodinky, žiadny piercing. Predtým, než tam vstúpite, si musíte vydezinfikovať ruky, tak umyť ruky, vydezinfikovať nohy, ošúchať v takom stroji, zase vydezinfikovať ruky a zase vstúpiť. Čiže akože totálne sterilné prostredie. A keď tam človek doniesol paletu na paleťáku, hodili ju na zem, tak sa rozsutekali šváby všade, hej. Takže ja som si povedal, že ja v tejto mliekárni proste nebudem pracovať. Tým, že nechcel som prijať hneď prvú ponuku, lebo vedel som, že oni si ma v tej agentúre odpíšu a ďalej mi nič hľadať nebudú, hej. Takže tak, toto bol 24.7., čiže cca 20 dní potom, jak sme prišli, som mohol mať prvú prácu, ktorú som ale odmietol, hej. Slušne som napísal, že zháňam niečo skôr ako šoféra, alebo proste celý život ja som pracoval v priemysle automobilovom, takže ja by som radšej robil vo fabrike, ktorá nie je potravinárska fabrika. Teda hovoril som, chcem pracovať v tom, čo mám skúsenosti a chcem sa cítiť byť užitočný v práci a nie proste nie otrok, hej. Takže toto som vlastne napísal hneď na druhý deň do agentúry, s tým, že 26.7., 2 dní potom, mi volali z tej agentúry, že teda, že hľadáš ako šoféra, že dobre, teda ja, že môžeme ti zohnať v DPDčku, čo by bolo fajn. Takže som bol rád s tým, že dobre, super, pojem do DPDčka. Medzi tým sa mi ozvali ešte aj, proste volali mi, to nebudem ani spomínať, volali mi z množstva agentúr, kde som sa uchádzal, s tým, že len mi zavolali, povedali, že čo chcem robiť, bla bla bla, či som tu, či mám auto a potom dobre ozvú sa mi a nikdy sa mi neozvali, hej. Volali mi medzi tým aj z volali mi z Hardworkeru, toho rozvozcu pre Coop, čo je to isté, čo ja som robil rozvozcu pre Rewe. Kvôli tomu som teda sem išiel do Švajčiarska s tým, že túto prácu ja chcem robiť, čiže volali mi, či to chcem robiť, povedali mi plat, aký budem mať, aké sú zmeny, všetko, ja hovorím, ja toto všetko viem, lebo môj kamarát tam pracuje už rok. A hovorím, že ja presne túto prácu, akože som rád, že ste sa mi ozvali, že toto presne mám v záujme. A v tom nastala otázka, či mu teda viem poslať môj Bewilligung, čo je vlastne povolenie. Ja keďže som tu bol ani nie mesiac, ja som žiadne povolenie nemal, hej, takže som povedal, že nemám žiadne a vtedy začal koktať a vykrúcať sa rôzne, že dobre teda, že on mi zavolá, čo a ako ďalej a tak a samozrejme, že mi nikdy nezavolal. Medzi tým som sa samozrejme uchádzalo stovky ďalších ponúk, hlavne aj v Das Team, kde už ma poznali, aj v tom Work24, kde sa so mnou jediní rozprávali osobne.
Takže tam hlavne som posielal, volali mi potom z inej filiály toho Work24 s tým, že vidia, že som sa uchádzal, že či teda mám záujem, hovorím, že áno, zase kde proste montéra do výroby. A ako som s nimi volal, tak povedali, že zadali ma do systému a vidia, že ja tam mám vlastne už niečo rozpracované z tejto filiály, hej, že tam som mali spracovať, kde povedali, že sa mi ozvú. A či sa mi ozvali, hovorím, že nie, že to je asi stále otvorené, že proste neozvali sa mi, on povedal, že dobre, že akože uvidíme, ako to dopadne a potom on mi keď tak zavolá. Samozrejme, že to nedopadlo nijak, že oni v podstate to robia tak, že oni ten môj profil alebo ten váš profil akože posunú tej firme a čakajú na jej vyjadrenie, ale tým pádom si tí ľudia z tej agentúry môžu odškrtnúť z tabulky, že to majú vybavené, hej, lebo oni samozrejme tiež majú nejaké tabulkové veci a tiež by im to tam svietilo, keby ja som stále akože som uchádzač, že oni už majú, že akože čaká sa na odpoveď firmy, tým pádom ja som uchádzač, tým pádom majú o jedného človeka odškrtnutého. Potom mi volali z Dustin, čo mi ponúkli tú prvú prácu v tej mliekárni, kde som bol, ale z inej filiály, ktorá bola v Bádene, čo je pri Zürichu, je to asi hodinu 20 odtiaľto. Volali mi teda, že som sa uchádzal o tiež prácu nejakého montéra a či teda môžem prísť na osobný pohovor. Tak som sa potešil, že jasné, prídem, dohodli sme termín, prišiel som na ten pohovor a tam to isté. Ideme do jednej agentúry, Dustin, ale iná filiálka než tá moja. Jak to tu vyzerá. A majú je pre mňa jednu pracovnú ponuku, je to hodinu 20 odo mňa, ale idem sa tam pozrieť a uvidíme, ako to dopadne. Takže po vyše mesiaci vo Švajčiarsku mám v podstate prvý pracovný pohovor, takže tak nejak. Zase veľmi zvláštna situácia, akože uchádzal som sa o jednu pozíciu, čo bola v Schaffhausene ako montážnik nejakých ističov alebo čoho. A volal mi tento pán, akože hodinu 20 som sem išiel s tým, že som sa uchádzal u neho a že či môžem prísť akože na pohovor. Som prišiel na pohovor a zase mi dali iba vypísať proste tlačivo, kde bolo všetko o mne, čo oni už o mne dávno majú. A zase mi povedal, že dobre, popozerá sa, čo pre mňa nájde a tak. A hovorím, že dobre, a tá pozícia, akože, o ktorú som sa uchádzal, alebo čo, a on, že tam ma môže akože, kde som, tu som, že tam ma môže akože uchádzať sa, že tam ma posunie a tak, ale proste neviem, zase, že mám mu dať 2 týždne, že on sa poobzerá a tak, čiže neviem, no, zase zvláštna situácia, že zase čakať. To isté, len aby si ma zadal do systému. Povedal, že dobre, že on mi niečo nájde, ale že mám mu dať cca 2 týždne a on sa mi ozve, hej. Čiže išiel som tam na pohovor, ja som myslel, že kvôli konkrétnej pozícii, a toto zase bolo úplne všeobecné bláboli, to bolo 8.8. Čiže to bolo už vyše mesiac potom, ako som tu bol a mal som im dať ešte 2 týždne. No hádajte čo, doteraz sa mi nikto neozval. Doteraz, hej, je už... Čiže zase vyše mesiac od toho, doteraz sa nikto neozval, hej. Čiže ja som išiel 2 hodiny 40 tam a naspäť kvôli niečomu, čo sa dalo vyriešiť zase cez mail, ale bol som rád, že to bolo osobne a zase som sa ďalej uchádzal, hej. Ale mal som tu nádej, že tam mi teda naozaj niečo nájdu, hej. Samozrejme, nikto sa mi stále neozval. Keď mi volali z nejakých prác, z nejakých agentúr, tak zase iba tie isté otázky, dobre, ozveme sa, samozrejme sa nikto neozval. 14.8. mi teda volal pán z Randstadtu, kde pracujem teraz, s tým, že má teda pre mňa ponuku. Je to zase v potravinárskej výrobe, čo som hneď začal tak pochybovať o tom. To bol ten pán, čo mi volal s tým, že sme sa bavili asi 5-10 minút a potom mi povedal, že dobre, že vidí, že som zo Slovenska, takže môžeme sa aj po slovensky baviť, čiže krajan. A som rád teda, že mám akože ten berater, ten personal berater, čo je v podstate ten môj človek z tej agentúry, ktorému som priradený, je Slovák. On mi volal s tým, že v pekárni hľadajú človeka na výpomoc a že ja som ideálny kandidát na to.
neviem, skade toto vytiahol podľa môjho životopisu, keďže ja som robil iba s priemyslom, iba s geometriou a iba s logistikou. Ale dobre, dajme tomu. Povedal som mu, že jasné, ja už si nebudem vyberať, ja proste nastúpim. Čiže 14.8. volali s tým, že nástup bol 26.8. Medzi tým sme si ešte párkrát volali a reálne ten nástup 26.8. bol v tom videu. To aj hovorím, ako som bol prvý deň, myslím, že prvý, druhý deň v robote som dokumentoval. Čiže nastúpil som, reálne som nastúpil. Prišlo mi potom prihlásenie na takú sociálku, alebo čo to je na dane. Poprichádzali mi veci sem na adresu do kempu. Čiže už som bol ako reálne zamestnaný. Jediná vec, čo mi potom ostávala, bolo založiť si konto. Hej, človek, keď tu chce pracovať, musí mať švajčiarske konto. A toto tiež to bol dvojtýždňový boj, ktorý nakoniec som ani nevyhral, ani neprehral a vyriešilo sa to tak nejak samé, ale 26.8. som nastúpil, 31.8. Bol môj prvý pokus založiť si konto. Všetci mi tu odporúčali poštu, že pošta založí konto aj bez adresy a v podstate cudzincom. Ja ho tak potrebujem na 3 mesiace, ja nepotrebujem žiadne proste služby tej banky a nič, ja vám potrebujem IBAN. Takže som išiel na poštu do Arbonu, kde som prišiel s tým potvrdením, že som prihlásený na ten nejaký pracovný úrad, alebo čo to je, neviem, ten Meldebestätigung. Ešte stále som nemal pracovnú zmluvu, lebo tu pošta chodí tak, že aj nechodí, aj chodí. Ale prišiel som teda na tú poštu s tým, že dobrý deň, som tu, pracujem tu prvý týždeň, potrebujem sa založiť konto, môj zamestnávateľ ma poslal sem. Oni mi povedali, dobre, máte tu pobyt? Hovorím, nemám. Potrebujú oni z úradu potvrdenie o prihlásení na pobyt, hej? Čo ja hovorím im, ja som ako EU občan, ja tu môžem 3 mesiace pracovať bez toho prihlásenia, čo je pravda, ja tu pracovať môžem, ale konto mi oni bez toho papiera nezaložia, vraj ich systém nepustí ďalej sám. Pravím si dobre. Takže hej, z Arbonu ma poslali preč. Pýtal som sa, teda zisťoval som potom všade možne na Reddite, na internete, kde mi založia konto bez adresy. Povedali väčšina takých väčších bank, ktoré majú akože skúsenosti s týmito cudzincami, keďže oni chápu to, že človek sem príde a nemá ešte nič, lebo jasné, že neprídeš, najprv si neprenajmeš byt, neprihlásiš sa na pobyt, až potom hľadaš prácu, hej, to tak nefunguje. Že ti založia akože účet aj bez adresy s tým, že ju doložíš dodatočne. Hej, poradili mi UBS-ku, bol som v UBS-ke. No, bol som práve v UBS-ke. V druhej banke, čo som bol, kde mi neotvoria účet bez adresy, takže neviem, ako čo mám teraz robiť. Zajtra teda skočím na úrad a spýtam sa tam, že čo. Takže ako zbytočne som sa asi trepal do centra. Tak ja som išiel na ten úrad, kde som povedal, chcem sa prihlásiť. Oni mi povedali, dobre, potrebujete, čo mi to povedali? Potrebujete pracovnú zmluvu a jedna formulár vyplniť, čo musí vyplniť môj zamestnávateľ, čo je taký imigračný formulár. Pracovnú zmluvu a jedna formulár zmluvu o prenajme, ktorú ja tiež tu nemám. Ja tu mám iba proste taký Rechnung, čo je vlastne faktúra za nájom. Povedal som, že dobre, to možno bude stačiť. Proste povedal mi asi ďalšie, neviem, 4-5 vecí, ktoré potrebujem, ktoré som si teda išiel vybavovať. Tým, že písal som teda do svojmu zamestnávateľovi, poslal som mu oskenovaný ten formulár, že toto potrebujem ja vyplniť, aby som sa tu mohol prihlásiť, aby mi vôbec založili účet. On mi odpísal, že môžeš si založiť na pošte účet. Hovorím, skúšal som, nevyšlo to. Hovorím si, dobre, všetci hovoria tú poštu, idem skúsiť ešte inú filiálu, možno tam budú zhovievalejší. Prišiel som sem u nás na poštu, s tým, že chcem založiť účet, povedali mi, bohužiaľ, bez toho proste potvrdenia o prihlásení to nepôjde. Takže ja som zase potom s zamestnávateľom som sa týždeň ďalší dohadoval, lebo nechcel mi vypísať ten formulár, nechcel ho proste mi posielať mailom, chcem ho poslať poštou a tak, čiže ja stále som sa s ním dohadoval, nech mi proste pošlo ten formulár, že ja už všetko mám, ja proste mi neprišla už výplata a ja potrebujem peniaze, hej. Proste tlačil som ho do toho, aby mi ten formulár vyplnil a poslal. Takže on mi ten formulár vyplnil a poslal a konečne som už mal všetko k tomu, čo potrebujem, hej. Prišiel ďalší týždeň, prišiel pondelok, zase som išiel sem na tento úrad už so všetkými tými papiermi, 80 frankov sa inak platí za prihlásenie poplatok. Prišiel som tam a pondelky je tento úrad zavretý, hej. Tak som išiel na úrad do Waldkirchu, čo je
kúsok odtiaľto, kde vlastne ja som tiež v Gemeinde Waldkirch teraz. Prišiel som už tam so všetkým, hovorím, dobrý deň, bol som na úrade, hej, minulý týždeň, povedali mi, čo všetko potrebujem, všetko už to mám, položil som to tam s tým, že chcem sa prihlásiť. Ona zobrala prvý papier, prvé, čo zbadala, že zmluvu mám v podstate na 3 mesiace a že na 3 mesiace ja prihlásenie, že oni ma neprihlásia. Že ja ako EU občan nepotrebujem to prihlásenie a že oni na 3 mesiace neprihlasujú. Hovorím, že dobre, ja môžem akože zavolať zamestnávateľov, nech mi dá zmluvu na 3 mesiace a 1 deň. Ona povedala, že aj to, oni akože skúmajú, keď je to medzi 3 a 4 mesiacmi, že je to proste taká šedá zóna, že nechcú to robiť. Tak ja som zase volal do agentúry s tým, že v podstate stále to nefunguje, už 2 výplaty mi neprišli, hej. Čiže 2 týždne odkedy som sa prvý raz pokúsil sa založiť účet, sa toto ťahalo. Volal som potom už tomu chalanovi Slovačiskovi do agentúry s tým, čo mám robiť. On mi povedal, že on má Raiffeisen, že mám ísť do Raiffeisen, že tam sú proste najzhovievavejší. Išiel som do Raiffeisen, to isté mi tam povedali, ale pán akože taký osobný bankár, veľmi milý, snažil sa mi pomôcť, rozmýšľali sme spolu čo, neprišli sme na nič. Až potom ja už som nevedel čo, keďže už som tu bol, v podstate už bol september, či už 3. mesiac som tu bol bez platu, hej, iba s tým, čo som mal našetrené a všetko platila Vladka. Takže už som ozaj tie peniaze potreboval. Som už v zúfalosti napísal na facebookovú skupinu, čo sú Švajčiari, teda Slováci vo Švajčiarsku alebo niečo také. Čo mám robiť, hej? Že už som tu 2 týždne, nikde mi nechcú založiť účet, bla bla bla. Všetci mi odporúčili, teda nie všetci, ale väčšina ľudí písala, že majú Revolut, ďalšia menšina ľudí písala, že im posielajú normálne na slovenský účet a tak ďalej. Čiže ja som už skúsil ten Revolut, založil som si ho za 5 minút cez apku. Normálne tam s apka mi vygenerovala mail, ktorý prišiel môjmu zamestnávateľovi, že toto je akože údaje na moju výplatnú listinu. A na druhý deň mi chalán z agentúry odpísal, že dobre zadali to do systému a vyzerá to byť OK. Ďalší deň na to mi prišli obidve výplaty, ktoré mi dovtedy neprišli. Hej. Čiže v priebehu 1-2 dňov bolo vybavené to, čo mi nikto nevedel poradiť, proste 2 týždne v kuse. A nikto ani z tej agentúry mi nevedel povedať, že môžu mi to poslať na zahraničný účet. A v podstate toľko papierovačiek by som musel vybavovať kvôli tomu, aby som o 3 mesiace znovu prišiel a všetko to zrušil, že ja už som fakt nevedel, že čo. Čiže 11.9. bol dátum, kedy mi prišla prvá výplata. Hej. Čiže od 5.7. do 11.9. do teraz, dnes máme to 14, dnes máme 21.9. Čo už som mesiac konečne pracujem. Čiže takto nejako to celé trvalo. Nebolo to tak dlho ako úrada, ktorého som pozeral a okolo ktorého práce som chodil často. A kde som? Tuto na tomto visel náš Free Spirit. Radko. Na tom háku, vidíš? Ono, keď chceš umývať strechu, vieš, tak o to sa pripneš. A kde som? Radimír. Ale dobojovali sme to. Prvý mesiac mám za sebou, konečne zarábam. Dnes máme pekný deň, septembrový, koniec septembra. V podstate sme posledný týždeň v tomto kempe, kde sme teraz. Už tu všetci balia, už sa tu pripravuje na zimnú sezónu, ktorá v podstate tu je zavretá, čiže tento kemp zatvárajú. Budúci týždeň my sa sťahujeme do druhého kempu, ktorý je cca pol hodinku od St. Gallenu. Dexterhof tam bol. Ideme pozrieť jeden kemp, kde sa asi budeme sťahovať pravdepodobne budúci mesiac, tak sa ideme pozrieť, aká tu je cesta, či sa tam dostaneme. Tak toto tu vypatra. Ideme sa poprechádzať. No však to sú pekné place. Nevadilo by mi to iba tá cesta sem, no. No, títo sú tu trvalo, vidíš, no, prístavby normálne. No, prístavbu, aj ty. Sranda. Taká malá eriba cestovná, pekná. A je to v kopcoch. My s tým, že sme rátali, že sem prídeme na leto, mám letné gumy na aute, ani jednu bundu zimnú, ktorú teraz sme si boli kúpiť z bundy minulý týždeň. Čiže absolútne sme neboli pripravení na to, že tu budeme do konca novembra. Hej. Čiže bojíme sa snehu, keďže moje auto hrabe aj na mokrej tráve. A musíme kúriť, už noci sú už chladné.
Takže ďalšie video bude pravdepodobne naše sťahovanie a uvidíme, ako to celé dopadne, či to zase bude nejaká komédia alebo čo. Ale v podstate 3 mesiace sme trávili v tomto kempe a bolo nám tu fajn, no. Bolo nám tu super. Máme tu v podstate všetko blízko a do mesta to máme ozaj 10 minút. Keďže teda naopak v tom druhom kempe budem cca pol hodinku, no 20-25 minút to budeme do práce. Takže tak nejak, no ideme bojovať ďalej. Vydržím to tu ešte 2 mesiace a uvidíme, ako dopadne náš plán. Je tu auto. V prvom videu, čo som spomínal, že aké sú 3 scenáre, ako toto všetko môže dopadnúť, tak vyzerá to nakoniec tak, že ten, čo sme najviac chceli, ten tretí sa nám podarí, aj keď s malou zmenou trošku, pravdepodobne nepôjdeme s karavanom cez Taliansko až do Grécka. Stále je náš cieľ Grécko, ale s tou zmenou, že pravdepodobne ako mne tu skončí zmluva, pôjdeme zase cez Nemecko naspäť na Slovensko, aspoň na 2 týždne alebo na koľko, nech tam povybavujeme, čo treba. A rozmýšľame ešte, či karaván necháme v Nemecku u otca alebo u mami, aby sme ho nemuseli na zimu vláčiť naspäť na Slovensko, keďže my na zimu ho aj tak asi nevyužijeme. A ak sa sem budúci rok na jar alebo na leto budem chcieť znovu vrátiť na 3 mesiace si zarobiť, aby sme ho nemuseli zase vláčiť 1000 km naspäť. Čiže vyzerá to tak, že pravdepodobne mne tu skončí zmluva, v Nemecku necháme karaván, ostaneme zase pár dní s mojím otcom, potom s mojou mamou a pôjdeme naspäť na Slovensko bez karavanu. Jeden z dôvodov je preto, že my už si vyhliadame nejaké ubytovania na zimu, pravdepodobne na Korfu alebo Chalkidiky alebo niekde tam v blízkosti. Korfu je taká srdcovka naša po tom, čo sme tam boli posledný krát. Čiže tam by sme chceli ísť na zimu a ubytovanie tam stojí v podstate o kus menej, ako tu platíme za túto parcelu, hej. Čiže plán, my nikdy nemáme plány, ale v našej hlave to vyzerá tak, že pôjdeme na zimu do Grécka s tým, že sa tam ubytujeme a ja sa pokúsim naučiť sa pracovať u Vladky, čiže ona by ma mohla v podstate dohodiť, keďže ona je šéf-redaktorka, aby som im písal nejaké veda, technika, automoto, články zatiaľ, nejakých pár stovák, aby to hodilo mesačne a myslím si, že z tých pár stovák, čo ja zarobím k tomu, čo Vladka zarobí, budeme môcť decentne žiť celú zimu v Grécku, hej. Tam to tiež nie je žiadna výhra, čo sa počasia týka, teraz je tu 20 stupňov, čiže rátam, že takto ako je tu, bude najteplejšie tam, kde chceme ísť, ale takisto tam bývajú zimy, takisto tam býva 5 stupňov a takisto tam v noci mrzne. Čiže určite to nebudú žiadne plážové kúpačky, ako sme všetci zvyknutí z gréckych ostrovov. Takže ja som sa tu takto na sedláka usadil, kým som vám točil toto video. Ale na to, že končí sezóna kempingová, je tu ešte celkom plno. Chodia sem stále ľudia, odchádzajú, prichádzajú ľudia. Čiže stále to tu žije, no. To má takýto teardrop camper Alan. A za budúci týždeň nás čaká veľké sťahovanie, pravdepodobne budeme musieť ísť na 2-krát. A držte nám palce. Vidíme sa v ďalšom videu. Idem ešte vytiahnuť tohto prcka a idem vám to tu ešte natočiť z hora.